A hľadám, dneska som si ešte, vrajem si už trošku, sadkám si k počítaču, spravím si kávu, porozmýšľam, trošku pogooglím, trošku popozerám ešte tie Vestel servisné manuály. A takú veľkú zaujímavosť som sa dozvedel. Keď sa pozriete na toto tu, tento záber, a vidíte v USBčku ten USB kľúč obchatý, tak už asi niektorí z vás tušíte, o čo ide. No, ahojte pri ďalšom videu. Nedalo mi, toto som už naozaj musel natočiť, poviem vám pravdu. Priznám sa, že trápim sa s tým už asi druhý či tretí deň a také zaujímavé veci sa tu udiali s týmto, tak sa reku s vami podelím aj o toto, lebo naozaj málo kedy sa stáva aj takéto niečo. Dobre, poďme na celú tú vec. Jedná sa o televízor značky no, mám stabilizátor zapnutý, takže nezaostruje. Gogen. Takzvaný Gogen. A má to niečo takéto v sebe. To znamená, že znova nejaká poverová doska, mainboard doska. Oni sú takto spojené týmto konektorom medzi sebou, ale najzaujímavejšie na tomto toto. Totižto jedná sa o televízor ja teda mám také informácie, že to boli väčšinou tie typy televízorov, ktoré dodávali napríklad, keď ste si satelitnú televíziu od DigiHome alebo od neviem koho, aspoň také informácie mám, tak oni zvykli dávať tieto televízory k tomu. Ale to je len akože moja informácia. A máme tu, hlavne čo som sa chcel s vami podeliť, máme tu mainboard dosku známu ako Vestel. Čo som sa dočítal na internete, aby som nebol znova za hlupáka, tak údajne je to turecká výroba. A čo ma ešte najviac dojalo, tak som zistil, že aj JVC televízory vyrábajú oni pre nich tieto moduly. No, po ďalšej klasifikácii, študovaní som zistil, že je to pomerne jednoduchý napájací zdroj. Úplne, že jednoduchý. Vidíte tam tie diódy, tie kondenzátory. Takže to je asi najjednoduchšie, čo môže byť, ale zďaleka to nebolo jednoduché. Dobre, poďme k tomu, ako sa televízor tváril. Zapli ste ho. Blikala na ňom dióda. Rozsvietil sa, zhasol. Blikala dióda, rozsvietil sa, zhasol. Vrem, toto budú isto diódy. No lebo to väčšinou, niektoré typy televízorov to tak robia, že keď je závada na diódach. Tak ja som ho úporne rozobral, celý ten televízor. Premeral som všetky diódy boli v poriadku. Tak som ho znova naspäť poskladal. Potom som meral ten zdroj. Meral som napätia na zdroji, 12V, standby, proste všetko. A stále mi tam ten výstup na tie LED diódy ukazoval, že je tam príliš nízke alebo príliš vysoké napätie. Viem, čo to je somarina, tak som hľadal ďalej, našiel som aj servisný manuál tej doske, aj všetko. A že len LED diódy. Ja už som premeral, ja som vyskúšal, dokonca som aj tranzistor menil na ňom pre istotu a ani to nepomohlo nič. Tak potom som sa dozvedel takú blbosť, vrajím, tak to už bude, ale už som bol vlastne nešťastný z toho, lebo vlastne všetko tu bolo v poriadku, len to nechcelo naštartovať. Sa to javilo ako vadné diódy, ale vadné diódy nemôžu byť, však som ich premeral. A potom som našiel na internete na takom jednom diskusnom fóre, že LED diódy, že treba vraj ich merať v závernom smere. A že ona môže svietiť aj keď je vadná. Vravím, toto sú už dáke somariny, ale tak už som si povedal a už vyskúšam všetko. Znova som ho rozobral, ten televízor. Znova premeral som za všetky diódy
Aj v závernom smere, aj v priepustnom smere. Všetko. Nič. V pohode. Všetko. Ja už som zúfalý. Tak som doniesol druhú dosku z iného televízora a iný typ to bol, ale má tie isté konektory, všetko pasovalo. Ani to furt tá istá chyba. Vravím, čo už je toto za blbosť? No vravím, dobre. Tak nič. Idem, reku, buď to už to vzdám, lebo už som si povedal, že už naozaj, už som vyskúšal prakticky všetko a že mi je to veľká záhada. Už som začal uvažovať aj nad týmto, nad touto T-Con doskou, čo napája displej, že ju, tak som vyskúšal, že ju odpojím. Stále rovnako sa to chovalo. No ale keď sa to rovnako chovalo, tak to znamená, že potom mi to vychádzalo tak, že ako keby nebolo pripojená T-Con doska. Tak skúsim T-Con dosku objednať. Ja už som nevedel, reku, tak nedaj. S klientom sme sa dohodli na maličkej sume a ja už vravím, nebudem do toho ešte objednávať, vymýšľať, už sa s tým 3 dní zabávam. Vravím, už asi kašlem na to, už povedal, že ak to nebude sa dať opraviť za malý peniaz, tak aby som to zahodil do koša. A hľadám, dneska som si ešte, vravím si už trošku, vravím si, sadkám si k počítaču, spravím si kávu, porozmýšľam. Trošku pogooglím, trošku popozerám ešte tie Vestel servisné manuály. A takú veľkú zaujímavosť som sa dozvedel. Keď sa pozriete na toto tu, tento záber, a vidíte v USBčku ten USB kľúč obchatý, tak už asi niektorí z vás tušíte, o čo ide. Totižto ja som zistil, ale hovorím, nemusím mať pravdu, ja mám len taký, akože tie informácie, ktoré som zistil, však na internete zase nemusí byť všetko pravda, ale totižto táto základná doska, a prvýkrát sa s tým stretávam, takže verím, že aj v budúcnosti sa niečo také bude diať, tak má flash pamäte tu. A údajne sa vraj tieto televízory vraj nejakým spôsobom, fakt vravím, ak klamem, tak povedzte vy v komentároch, ale že údajne toto má digitálnu televíziu v sebe a ono sa to cez digitálnu televíziu dokáže aktualizovať si to software. No, cez digitálnu televíziu by teoreticky aj mohlo. Ja neviem, toto som ešte nepočul. Ale že aj vlastne aj v menu toho televízora, keď dám, že aktualizovať software, tak mi tam vypíše, že najprv naprogramujte DTV ako digitálnu televíziu, že si mám naladiť. Hej, no dobre. No ale ja nič také nemám. Tak som googlil a našiel som jednu zaujímavú stránku jedného youtubera, ktorý to tam úplne celé doplietol, ale pod ním sa našiel komentár, ktorý nakoniec to všetko vysvetlil. Chvala Bohu. Takže vidíte, aj hejty sú niekedy dobré. A dal tam link na software, na najnovší software, na túto dosku. To je nejaký Mediatek. To je aj číslo, tá doska tu má, len je ešte prelepené páskou. Ale ja ho môžem potom aj do popisku napísať. Hej. 17 MB82 pomočka 2. Mám ešte dokonca jednu dosku. Kde je? Toto je z iného televízora, ale nebol to Gogen, ale bolo to niečo iné, nejaký Digihome to bol, hej, Digihome. A pozrite sa. Hej. Z Digihome televízora táto doska. Vidíte ten rozdiel? Nájde 5 rozdielov, ja vidím jeden, hej, toto chladenie tu. Táto doska nemá tu chladenie. Ale ona má zase od spodu chladenie takou veľkou penovou podložkou. Takže nech sa páči. Digihome, Gogen, hej, JVC. Dobre. Takže našiel som v popisku, že stiahnuť z súbor ZIP alebo RAR, rozbaliť, aj tam jeden súbor s príponou .pkg, ak sa nemýlim. Nahrať na USB kľúč naformátovať na FAT32. Ja ešte, chvala Bohu, mám, keď som robil v Elektre, tak ešte mám takýto merch od LG v tých časoch. 1 gigový kľúč, to takedy dačo bolo, 1 gigový kľúč, to všej.
Takže som nahral ten software, no a potom som vlastne urobil to, ja vám to môžem prakticky aj ukázať, pardon, že stále otáčam kamerou, ale nedá sa to držať poriadne. No, takže som ho zapojil. To takto oprem, aby som to ne... Svieti nám kontrolka. A že vraj treba zapnúť televízor zapínacím tlačidlom a hneď v tom zapnúť, stlačiť tlačidlo OK na ovládači. Takže zapnem a OK. Aha. Takže nie. Ešte malý moment. To nie vždy sa podarí na plnú šupku. Takže vlastne standby mode. A vtedy začne takto blikať dioda. Blik, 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 blik. Dokonca bliká dioda aj na USB kľúči. Takže teraz vlastne, čo robí? Nahráva nový software. Akože ja som kedysi takto podobne opravoval staršie notebooky. Že tiež takto cez USB kľúč a potom tlačidlo zapnúť a klávesa Win plus klávesa B. Ale dnešné moderné už som sa s tým pritom nestretol. Ale dakedy sa BIOSy takto flashovali páni. Na starých notebookoch. Hej. A zhodou okolností v notebookoch presne BIOSy vyzerali presne takto, že 8-nožičkový čip. No. Trošku to trvá, samozrejme, lebo predsa len tam FAT32, to USB to bude asi ešte 0,0. Takže takto. Takže toto vlastne, že v podstate ja som sa tu natrápil s tým, ja som tu meral vstupy, výstupy, všetko. Pomeral som si diódy, pomeral som všetko, televízor dobre, že 3-krát nerozobral a vidíte nakoniec. Toto už v podstate je hotová vec a televízor, páni. Televízor, pardon, musím nadvihnúť, fungíruje. Ide. On teraz sa chce vypnúť za 5 minút, hej. Takže tak. Závada odstránená. Ja som zvyknutý na to, že takto sa to všetko chová, keď sú vadné LED diody. No nech sa páči, hej. Takže človek sa učí celý život, no. Dobre, takže aby ste vedeli, že ak niekto z vás má nie Philipsa, nie Samsunga, nie LG, aj keď netvrdím, že tam sa to tiež nedá, ale máte Gogen, máte DigiHome, a ešte jedna značka, dáky Trend Pro, či čo to bolo. Ale všetko tá istá konštrukcia, toto všetko isté. A ak by ste mali s tým problém, že vám proste robí to, že sa zapne, vypne, tak to je vlastne svojím spôsobom boot loop, takzvaný. Takže to ma mohlo napadnúť, ale vravím, no, javilo sa mi to ako vadné diódy. Takže ďakujem za pozretie aj tohto videa. Ďakujem za všetky lajky, za všetku podporu, super vďaku a tak ďalej a tak ďalej. A som rád, že niektorých z vás zaujímajú moje videá a dúfam, že sa to bude len, že sa to bude zlepšovať a že vás nikdy nesklamem. Tak ešte raz ďakujem a majte sa pekne. Ahojte.